Geil. Milujte Ježiša. Náš zákazník. Náš pán, váš? Náš zákazník, váš pán. Miluj. Ne, náš zákazník. Ty si chuj, ty to dojebal. Nevadí, milujte Ježiša. Počkaj, veď kájne na ní počuš. Pozorujíce ptáky. Hej, to čo mám, to mama mi poslala poštou. To čo je? To je. Tak ne. Nerem jo. Dalšia za kôbec. Máš to za kôbukom? Á, nejaké mikrofón? A mama povedala, že si ho môžem dávať. Že? Tohle tak je, poď. To mne čeká a nemine. To mne čeká. Kaskadér, kaskadér, skočí do činy, kde máš to? Zmiešané je to ešte jak štart, ale... Všetko, čo má žltú, jednotú farbu. Tequila je dobré, ale to tam chceš prečítať. Tequila je dobré, ale... Počkaj. Je to nejlepšie tehotné ženy. Spojím sa. To bude všetko, aby sa môžem. Nedáš ani jednoho kúru? Ale ja to čítam. Nedáš? Ale úplne mi ani nevieš, čo to pre mňa bolo. Bolo. Minulý čas. Minulý čas. Ha? Kukus, posledná melonovica. Ešte by jedna je tam, a ty sa akože bola posledná. Krátke. Kokoti aj veci. A bolo to sladké. Nema, papa. Sladké. Sú veče istoké. Na labi. Sú krátke. Sladké. Sú veče istoké. Tu máš šatka. Šatka? Po šatke. Á, bude. Moja šatka má. Pretože tu nie je žiadna rovnosť šancí. Tí najlepší ľudia žijú ako šlanci. A nie je to sladké. Nie je to sladké. Nás úrajú a postavia tu národné akvárium. Najzávšie peniaze, dievčatá a chlapci. A nebude to sladké. Nebude to sladké. Nie sa tam za včerajším koncertom. Bolo to vzácne ako som na zlato. Bolo to sviatok. Nevyniatok. Nie sa tam za včerajším koncertom. Bolo to krátke. Ako potka sa zlato. Mám zielanú. Sladké. Sladké.